Kenneth Hagin, Etika služobníkov 2.1. Otvorte si svoju Bibliu do 1. Timotea, kapitola 3. Pavol tu píše Timoteovi v prvom liste, ktorý napísal a hovorí: verné je to slovo, ak niekto túži po biskupstve, žiada si výborné dielo. Hovorili sme o tom, že to isté grécke slovo biskup sa prekladá aj ako dozorca. To isté grécke slovo, ktoré sa prekladá ako pastor, prekladá sa ako pastier. Slovo pastor sa objavuje iba raz v Novom zákone, to je v 4. kapitole Efežanov, kde sa hovorí, že Ježiš vystúpil na nebesia a dal dary niektorých za apoštolov, učiteľov a niektorých za pastorov. Vidíme to, že všetky tieto výrazy hovoria o tom istom úrade. Je to úrad pastiera. A čo sa týka starších, Pavol zavolal starších do Efezu, lebo im hovoril, že už neuvidíte moju tvár. V skutkoch zase hovorí: dávajte pozor, majte pozor na seba a na celé stádo, v ktorom vás Duch Svätý ustanovil za dozorcov. Takže tí starší boli pastieri, pastori a oni mali dozerať na stádo oviec. Pastieri to robia. Všetky tieto výrazy, o ktorých sme hovorili, tak hovoria o tom istom úrade. A to je úrad pastiera alebo pastora. Potom sme išli ďalej a hovorili sme o kvalifikácii, ako môže byť človek pastorom, pastierom alebo dozorcom. On tu dáva tie kvalifikácie, podmienky. Toto sú jediné podmienky, ktoré sú v Novom zákone uvedené pre biskupa alebo pre dozorcu. Ale Boh nebude požadovať od jedného služobníka viacej, od druhého menej, pretože potom by nebol férový. Takže môžeme povedať, že toto sú kvalifikácie pre službu. Namiesto toho, aby sme povedali biskup, môžeme povedať, že služobník musí byť bez úhony. Čo to znamená byť bez úhony? To hovorí preklad King James. My sme hovorili minulý večer o týchto veciach, takže teraz to iba rýchle zopakujeme. Čiže Biblia hovorí, že to je človek, ktorý má bezúhonný charakter. Iný preklad hovorí človek, ktorý má bezúhonný charakter. Amplified hovorí, že je to človek, ktorý nemá dať žiadny priestor na obviňovanie. Biblia nás učí, že aj veriaci a laici, že je veľmi ľahké pre nás dať miesto pre zlé, alebo dať miesto tomu, aby nás z niečoho obvinili. Ľudia môžu byť napríklad, sú zodpovední za to, ak sú na nesprávnom mieste, alebo zanechajú nesprávny dojem. Nedávajte žiaden priestor na obviňovanie, ale musí byť nad tými výčitkami. Musí to byť dobrý človek. Takisto, keď máme aj ženy služobničky alebo osoba. Musí to byť človek, proti ktorého životu sa nedá nič namietať. Proti jeho životu sa nedá nič namietať. Iný preklad hovorí, že musí byť nad pohanením. Nemôže sa mu vyčítať ani jeho správanie, ani jeho zvyky. Tak ako sa správa, zvyky, aké má zvyky, musí byť nad tým, aby sa mu to dalo vyčítať. Potom sme pokračovali ďalej, hovorili sme, že má byť muž jednej ženy. To sme o tom hovorili včera večer. Čítal som ďalšie preklady. Musí byť verný svojej manželke. Musíme rozumieť tomu, že v tom čase v histórii ľudia mali viac než jednu manželku. Muži mali viac než jednu manželku. Starý zákon, to vidíme v starom zákone, ale
vedúci, pastor, evangelista, ktokoľvek, kto je v službe, musí dávať príklad. Amen. Takže on potom hovorí, že to musí byť muž jednej ženy, alebo musí byť verný jednej žene. To sa mi páči ten výraz, muž jednej ženy. Living preklad hovorí, musí mať len jednu manželku. Nie bigamista alebo polygamista. Toto sa vlastne snaží Pavol vysvetliť. Veľa sa o tomto bojovalo kvôli tomu, aké veci sa stali v minulosti v ľudských životoch. Pán vie, čo robí, keď ťa povolal kázať. Boh používa veľa takýchto ľudí, ktorí mali pokazený život. Vďaka Bohu. Ale v súčasnosti má byť mužom jednej ženy. My, ako sme boli spasení, tak všetko máme odpustené, všetky hriechy máme odpustené. Veľa vecí sa stalo predtým, než ľudia boli spasení. Minulú jeseň som ukončil také semináre, sme mali o manželstve, také malé konferencie, kde sme hovorili o týchto veciach. Rozoberali sme tieto veci v detailoch o manželstve, o rozvode. Mali sme pár takýchto zhromaždení. Nemám už toľko energie, tak ako som bol, keď som mal 30 rokov, než keď mám teraz. Je pravdou, že keď ľudia chodia v božskej láske, idú spolu, tak sa nemusia rozvádzať. Ale ľudia mnohokrát odídu z Božej cesty, odídu z obecenstva, ale nikdy som neveril tomu, aby nevinný človek trpel tým, že ten druhý robí zlé. Len sa uistí v tom, aby si nebol bigamista alebo polygamista. A potom pokračuje ďalej. Triezvy, bdeli, slušného správania. Iný preklad hovorí, že by mal viesť triezvý, rozvážny a dobre usporiadaný život. Ďalší preklad hovorí, že má byť mierny, dôstojný a triezvo uvažujúci. Potom Amplified preklad hovorí, že má byť obozretný a umiernený, má mať seba kontrolu, musí byť citlivý a dobrého správania, dôstojný a musí viesť poriadny a disciplinovaný život. Toto hovorí preklad Amplified Biblie. Keď takto budeš robiť, tak budeš dávať dobrý príklad. Poďme ešte znovu do toho prekladu. On alebo ona musí byť obozretný a umiernený. Musí mať seba kontrolu. Čo to znamená mať seba kontrolu? To znamená, že máš držať na úzde svoje telo. To má čo dočinenia s tvojim hnevom. Bol som v službe 60 rokov. Teraz som už 61. rok. A poviem vám, že niektoré veci, ktoré som pozoroval na služobníkoch, čo sa týka kázania, to bol človek, ktorý proste kázal, pomazanie na ňom bolo, to bolo ako kazajúci stroj.
ale nikdy neúspel v službe. Aj napriek tomu, že tak dobre kázal. Bol veľmi populárny, stále ho volali kázať, ale nedokázal udržať svoju povahu na úzde. Rýchle sa nahneval. Naštval sa, nahneval sa a zle rozprával aj so svojou rodinou. Keď to nebudeš pod kontrolou, tak za chvíľu sa ti to vymkne spod kontroly. Takže on bol pastorom cirkvi. Robil pomerne dobre, sa zdalo, že sa mu vodí, ale mal tento problém, ktorý nikdy nezvládol. Zdalo sa, že cirkev prosperuje, stavali novú budovu, ale častokrát sa mu stalo, že aj pred členmi cirkvi vzblkol, nahneval sa, potom ich párkrát požiadal o ospravedlnenie, ale potom sa mu to stalo častejšie krát a pokračoval ďalej s tým, že sa naštval, nahneval a ľudia už potom prestali mať trpezlivosť. On nakoniec tú cirkev strátil. Mal niekoľko stoviek ľudí. Bol som v tom meste, kde on mal tú cirkev a mal tam namiesto niekoľko stoviek ľudí, mal už potom nejakých 60 ľudí. A to bola posledná cirkev, kde bol pastorom. Nebol starý. Kázal niekoľko rokov, možno mal okolo 50-ky, ale v procese času stratil aj túto cirkev, ktorú mal naposledy a už som potom nepočul, že by bol pastorom v nejakej inej cirkvi. Človek sa musí naučiť mať kontrolu nad svojimi emóciami. Ste tu, alebo ste išli domov? Skôr alebo neskôr tie veci sa ukážu. Takže my, služobníci, musíme byť obozretní, trpezliví, musíme mať seba kontrolu, musíme byť citliví a musíme byť umiernení. Tak tým pádom to vynecháva niektorých ľudí. Musíme sa vedieť poriadne správať a musíme byť dôstojní a musíme viesť poriadny, disciplinovaný život. Konštruktívna kritika je dobrá pre nás. Deštruktívna kritika nie je dobrá. My teraz tu nehovoríme mena konkrétne, my len hovoríme o tom, že sa to stalo. Čiže to není kritika. Poriadne sa správať. Dôstojne. Počas toho, ako sme mávali zhromaždenia, často chodíme do cirkvi, navštevujeme rôzne cirkvi. My sme v cirkvi možno týždeň, 2 týždne. Teraz máme už zaplnenejší program, než sme mali predtým. Ale od roku 1949 svoju poslednú cirkvu, ktorú som pastoroval, som opustil v roku 1949 do 1962 sme kázali v cirkvách. Keď som odišiel z toho úradu pastora, tak sme začali kázať a mali sme tu v tomto meste prvé zhromaždenie, potom čo sme odišli z tej cirkvi. Takže od roku 1949 až do roku 1962, to je 13 rokov, až do roku 1963 som bol iba v cirkvi. Pán mi povedal, že mám ostať v cirkvi a kázať. Mal okrem
Mal som akurát dve zhromaždenia, také stanové zhromaždenia, ale ináč som stále kázal v cirkvách. Celý ten čas. Takže môžem vidieť, že prečo niektorí služobníci to zvládli a niektorí nie. Ja neviem o vás, ale ja som vždy otvorený pre pomoc. A ja som zvykol povedať kazateľom alebo pastorom. Vždy, keď robím niečo, čo by som nemal robiť, povedzte mi, ja to zastavím. Kedykoľvek kázem niečo, čo by som nemal kázať, tak mi povedzte a ja skončím. Musíte rozumieť tomu, že možno kážeš pravdu, ale tá cirkev možno nie je pripravená preto. Môžeš dokonca im viac uškodiť, než urobiť dobre. Nemôžeš dávať deťom stejky. A pastor pozná svojich ľudí. Mnohokrát som počul, pastor mi povedal, keď som tam kázal, daj nám trochu viacej z toho, povedz nám viacej o tom, takže im dám viacej. A keď ideš do cirkvi, ja som vždy proste ako kazateľ, ja som kazateľ viery. Ale nemôžeš to ľuďom dať naraz všetko, veď by si ich udusil. Dávam im trochu viery, vyučujem trochu, potom o niečom, na čom môžeme sa všetci zhodnúť, aby boli všetci požehnaní. Keď idem tam druhýkrát do tej cirkvi, tak im dám zase o niečo viacej. Ale nenaložíš na nich celú tú vec. Tretíkrát zase im dáš trochu viacej. Musíme vnímať, aké je to zhromaždenie. Budeš to vnímať vo svojom duchu. Raz som vyučoval a vôbec to nešlo nejako. Raz som bol v jednom zhromaždení a tam mali pred zhromaždením svadbu, tak som kázal o manželstve a oni boli šťastní z toho. Potom som sa znovu vrátil k predmetu viery a dal som im trochu viacej, tak som ich krmil po lyžičkách. Ale ja vždy poviem pastorovi, akékoľvek kritika, ktorá mi môže pomôcť, tak ja ju oceňujem. Mal som veľa kritiky, ktorá mi naozaj nepomohla. Jeden pastor mi povedal, brat Hegn mohol trošku zmeniť týmto spôsobom. Keď som to urobil tak, ako on to navrhol, tak prišlo oveľa viacej ľudí, aby bolo spasených. Takže som ho to naozaj ocenil, tú jeho kritiku. To mi pomohlo. Amen. Keď som kritizovaný, tak vždy sa preskúmavam. Ak je to pravda, tak to zmením. Ak to nie je, tak to dám preč. A sa modlím, aby to Pán dal preč. Ale my všetci máme byť pripravení, aby sme boli ochotní sa zmeniť. Ale zriedka môžete vidieť, prečo niektorí to pastori zvládli a niektorí pastori to nezvládli. Niektorí z nich sú dobrí kazatelia. Môžu kázať všetko dookola. A nezvládli byť pastormi. Všimli ste si, že tie kvalifikácie, ktoré Pavol dáva pre službu, ktorý Duch Svätý dáva skrze apoštola Pavla, vôbec nehovoria o tom, ako dobre vieš kázať, ako dobre vieš vyučovať, ale sa to týka tvojho osobného života, tvojho charakteru. Amen. Jedno príslovie hovorí, že keď si príliš hlasný, tak nepočuť to, čo hovoríš. Veľakrát to je pravda. Častokrát môžeš vidieť, prečo to ľudia nezvládnu.
My ich nesúdime, my ich len pozorujeme tie veci. Living preklad hovorí, že ten služobník musí byť usilovne, tvrdo pracujúci. Musíš pracovať. Ľudia normálne pracujú, tak aj ty musíš pracovať. Nestane sa to len preto, že chceš, aby sa to stalo. Musí byť tvrdo pracujúci a ohľaduplný, plný dobrých skutkov. Ďalší preklad hovorí, musí byť mierny, zdržanlivý, dôstojný. Iný preklad hovorí, musí byť umiernený, triezvo uvažujúci, poriadny, usporiadaný. To slovičko mierny, umiernený, citlivý a dôstojný. Premýšľam o niektorých pastoroch, pre ktorých som kázal, vôbec neboli citliví, neboli mierni a neboli dôstojní. Všimol som si, že ani jeden z nich nemal úspech v službe. Nezvládli to. Pretože neboli mierni, oddávali sa zábavám v každej oblasti svojho života. Nedokázali sa ovládať. Ja si pamätám na jedného pastora, ja som ostal s ním, býval som u ňoho v jeho dome. On jedol a jedol a jedol. A jedol. On vážil neviem ani koľko kilogramov. Vyzeral ako lopta s nohami. Nepreháňam. Potom, keď sa najedol, vystrel sa za domom, si ľahol a potom sa vrátil znovu, aby sa mohol znovu najesť. Ja som mu povedal, brat, ty si kopeš jamu svojimi zubami. Veľa ľudí si kope hrobovú jamu svojimi zubami. Keď mal 56 rokov, zomrel. Jeho manželka povedala, ja som mu hovorila, nepamätáš sa, brat Hagen ti povedal, 20 rokov, pred 25 rokmi. Brat Hagen ti povedal, že si kopeš jamu svojimi zubami a on len pokračoval, až dokopal a potom do nej spadol. To nie je vôbec citlivé. Povedal som, že to nie je citlivé, nie je to mierne a nie je to dôstojné. Ešte ste tu, alebo ste už išli domov? Keď vyzeráte smutný, tak vám to môžem povedať. Mierny, citlivý, dôstojný. My si neuvedomujeme, že je tam určitá dôstojnosť v Božích úradoch a my by sme mali dať vo vážnosť ten úrad. Ľudia by ťa mali rešpektovať. Ja si pamätám, keď som bol mladý kazateľ v roku 1937, hovoril som v jazykoch. Odišiel som od baptistov a prišiel som k letničným a v roku 1939 som prijal miesto pastora v jednej malej cirkvi v severnom Texase. Nevedel som nič, bol som nový v letničných kruhoch, ale Pán ma viedol, aby som prijal to miesto pastora v tej cirkvi. Keď som to urobil, naučil som sa, alebo zistil som, že oni vôbec nikdy nepodporovali pastora. Pastier dostal akurát nedeľnú zbierku a desiatky a to bolo všetko. Táto cirkev bola pomerne veľká, ale táto cirkev nikdy nepodporovala pastora. Za 23 rokov o svojej existencie. Pastor musel pracovať, aby mal z čoho žiť. Ja som bol prvý pastor, ktorého kedy podporovali plne.
Ja som nemusel pracovať preto, aby som mal z čoho žiť. Jedného dňa jedna pani z cirkvi prišla k nám, rozprávala sa s mojou manželkou a povedala, vieš, prečo brat pastor teba podporujú a ostatných nepodporovali? Povedala som, neviem. Ona povedala, kvôli tvojej dôstojnosti a tvojho sebarešpektu. Ona povedala, pastor, ktorý tu bol pred tebou, ak nejaký člen zavolal, že bol chorý a zavolal pre modlitbu, možno ten pastor pracoval, niečo robil s autom, bez toho, aby si učistil ruky, prišiel v tom pracovnom odeve a modlil sa za toho človeka. Ty si vždy dáš na seba kravatu a oblek. Nikdy neprídeš nedôstojne. To je veľký rozdiel. On bol možno dobrý človek, ale keď si medzi nimi, ale keď sa postavíš ako pastor, ako služobník pred nich, tak musíš mať nejakú dôstojnosť. A ľudia to budú rešpektovať ten úrad a teba, že si v tom úrade. Metodistický jeden služobník mi povedal, my sme sa rozprávali o niečom a ten pastor mi povedal, bol uzdravený z nevyliečiteľnej rakoviny. A rozprávali sme sa o tom. Chcel, aby som prišiel a povedal svoje svedectvo v cirkvi, ale povedal mi, že bol jeden zo služobníkov, jeden zo speakerov na jednej konferencii v Kalifornii a potom to otvorili pre mládežnických pastorov. Mal tam prihlášku, kde sa mohli tí mládežnickí pastori prihlásiť a v tej prihláške bolo aj niečo napísané o tom, ako sa majú obliekať. Bol tam jeden človek, bol to mládežnický pastor, on povedal, páčil sa mi, ale keď sa pozrel do tej prihlášky a povedal mi, ak on povedal, mňa nezaujíma váš názor na to, ako mám byť oblečený, ale chcem u vás kázať, ale nezaujíma ma, aký máte názor na to, ako som oblečený. A ten služobník mu povedal, ak teba to nezaujíma, aký máme názor na oblečenie, tak nás nezaujíma to, aby si nás kázal. Takže služobník má byť dôstojný, citlivý a umiernený. Nikdy sa mi nepodarilo zistiť, v starom zákone, predtým než najvyšší kňaz prišiel do svätyne svätých, tak sa musel obliecť. Nemohol ísť len tak, lebo by zomrel, keď prišiel oblečený len tak hociako. Dokonca aj dnes. Ak ideš na nejakú sociálnu, spoločenskú akciu, keď ťa pozve napríklad primátor, nepôjdeš iba v takto oblečený v džínsoch. Oblečieš sa. A keď my prichádzame do prítomnosti Pána pánov a kráľa kráľov, uctievame ho, tak mali by sme vyzerať čo najlepšie. Ľudia, ktorí prichádzajú zvonku, tak oni tomu nerozumejú, ale ja hovorím o ľuďoch, ktorí sú v cirkvi. Potom, keď ľudia prídu do cirkvi, tak potom môžu byť trénovaní, môžu byť vyučovaní. Nepozeráme sa na ľudí, ktorí prichádzajú zvonku, ako sú oblečení. Niektorí sú len veľmi zľahka oblečení niekedy. Ale keď sú spasení, naplnení Duchom Svätým, tak to potom je už rozdiel. To už potom je rozdiel. Amen. Ale aj normálne v prirodzenom, pred mnohými rokmi sme žili v Garland, Texas, predtým, než sme sa presťahovali sem do Tulzy. Boli sme tam 17 rokov. A pretože sme tam boli dlhšie,
keď sme tam prišli, tak tam bola iba jedna stredná škola, ale v tom čase, keď sme odchádzali, tak to mesto vzrástlo a bola tam ešte ďalšia stredná škola. Do tej školy prišiel nový kauč a trénoval z tých žiakov a postúpili do celoštátny šampionát. A on požadoval, aby všetci chlapci, ktorí boli futbaloví hráči, prišli vždy v piatok do školy oblečení v kravate a v obleku, predtým, než nastúpia na večerný zápas. Boli to a tieto dve školy navzájom súťažili na tej druhej škole, kde nebol ten nový coach, tak tam mali žiakov, ktorí sa takýmto spôsobom nesprávali. A myslím, že tí potom nejako vyhrali 6-7. Ten reporter, ktorý o tom písal, povedal, ja som videl, keď prišli, jeden tým prišiel oblečený hociako, potom som videl druhú skupinu, ktorá prišla slušne oblečení, aby sa najedli, sklonili svoje hlavy, pomodlili sa predtým. A povedali, to je tá škola z Garlenu. Tí sú ako takí džentlmeni však. Aký je rozdiel medzi tými dvoma tímami? Ale tu je tento coach povedal, to dáva tým chlapcom seba dôveru. Vždy, keď majú futbalový zápas, do školy musia prísť oblečení v kravate a v obleku. To je pravidlo. Niektorí ľudia nechcú žiadne pravidlá. Ale je v tom nejaký zámer. On povedal, dáva im to seba dôveru, keď to urobia. Dáva im to taký sebarešpekt. Funguje to v prirodzenom svete. O čo viac by to fungovalo, to funguje v duchovnom svete. Ja hovorím stále o tom, že máme byť umiernení, citlivý a dôstojný, triezvo uvažujúci, poriadny a usporiadaný. Pokračujme ďalej. Kenneth Hagin, Etika služobníkov 2. Takže pokračujeme ďalej. Pohostinný. Tu sa hovorí špeciálne o pastoroch, v inom preklade hovorí pohostinný, alebo pohostinný zase. V tom čase kresťania, keď boli na cestách, nemohli ísť a ubytovať sa u pohanov alebo na nejakom verejnom mieste alebo k cudzincom. Preto Pavol hovorí na jednom mieste, nezabúdajte na pohostinnosť, lebo ňou niektorí nevediac pohostili a prijali anjelov. Iný preklad hovorí, buďte priateľmi, obzvlášť pre cudzích alebo pre cudzincov. Living preklad hovorí, musí si užívať s radosťou, keď má vo svojom dome hosti. Iný preklad hovorí pohostinný, že má byť pohostinný. Biblia hovorí, že ten, kto má priateľov, musí sa voči nim správať priateľsky. Amen. Je mnoho spôsobov, ako to môžeš robiť, ale obzvlášť, keď si pastor. Niekedy, keď máme veľké zhromaždenia a niektorí ľudia nie sú k tomu vyučovaní a pozorujú nás a vidia, čo my robíme, ale teraz mám na mysli jedného konkrétneho služobníka. Myslím, že najviac ľudí, ktorých mal, možno 25-30 ľudí.
ale keď dokázal, tak ide zadnými dverami vonku a nestretne sa s nikým. Toto vôbec není pohostinnosť ani priateľskosť. Amen. A potom sa diví, prečo nerastie. Možno niekedy vidí, ako to my robíme vo väčších zhromaždeniach, ale to je iné, keď máš malú cirkev, alebo keď máš evangelizácie. Ty ako pastor nemáš evangelizáciu vo svojej cirkvi. A okrem toho, ja keď som uňho, tak ja tam nebývam a neprídem na budúci týždeň, ale pastor tam ostane a každý týždeň sa stretáva s ľuďmi. Musí sa ukázať priateľským voči svojim ovečkám. Priateľský, pohostinný. Keď ja som bol pastor, mali sme malú cirkev, nemali sme veľkú cirkev, ja som stal pred dverami a privítal som každého, kto prišiel do zboru. Môžeš to robiť, alebo nemusíš to urobiť. Záleží na tom, aké tam máte zvyky, alebo aj akú máš veľkú cirkev. Keď sme skončili zhromaždenie, tak som sa s každým rozlúčil, keď odchádzali domov. Ľudia si radi podajú ruku s pastorom raz za čas. Počúvate ma? Teraz rozumiete tomu, že čo by fungovalo a bolo vhodné na jednom mieste, nemusí byť vhodné na inom mieste. Kvôli rozdielom, ktoré tam sú. U nás v Réme všetci pastori budú na rôznych miestach v tých dverách, na rôznych dverách, pretože ľudia vychádzajú rôznymi vchodmi. Máme niekoľko stoviek detí a keď by som to porátal spolu so všetkými, tak máme niekoľko tisíc ľudí. Keď tam prirátame k tomu deti, tak je to cez 4 000. Ale máme niektorých pastorov, niekoľkých pastorov so svojimi manželkami, stoja v tých rôznych východoch a sa tam kontaktujú s ľuďmi. Pretože máme veľkú cirkev, tak ľudia radi zistia, že sa môžu dotknúť alebo podať si ruku s pastorom. Takže oni tam stoja a podávajú si ruky, aby dali ľuďom vedieť, že sú dotknuteľní. Veľa ľudí sa tvári, že sú nedotknuteľní, že sa ich nemôže človek dotknúť. Takže potrebujeme o tom premýšľať a rozumieť, pretože sú to požehnania, takisto kvalifikácie pre službu. Jeden pastor s veľkým zhromaždením nebol by schopný obísť všetky dvere, ktorými ľudia vychádzajú zo zhromaždenia. Ale keď máš malú cirkev, tak máš jeden vchod a tam môžeš sa s tými ľuďmi privítať alebo rozlúčiť. Musíš sa rozhodnúť, čo bude fungovať pre teba a začať to praktizovať. Ja si spomínam, v poslednej cirkvi, kde som bol pastorom, v Texase, v našej oblasti, sme mali takú konferenciu o nedeľných školách. My sme na to nejako nedávali dôraz, ale oni na to dávali veľký dôraz, na nedeľnú školu. Bol tam jeden človek, ktorý bol z plného evanjelia, ale potom študoval na baptistickom seminári a napísal knihu a mal tam 16 kapitol v knihe, 16 krokov, ako vybudovať úspešnú nedeľnú školu. Takže on bol tam hlavný rečník, povedal, že on tam bude vyučovať a my sme tam potom poslali jedného nášho človeka, ktorý vybudoval cirkev zo 70 ľudí na 700 ľudí. V roku 1947-48 bola to veľká cirkev, keď mala niekoľko stoviek ľudí. Náš človek na záver povedal: všetko, čo ste povedali, môžete implementovať vo svojej cirkvi, ale niektoré sa nedajú implementovať, pretože nemáte na to toľko ľudí. Keď sa dostali k 14. bodu, povedal, tento bod nebude fungovať pre nikoho. A ten človek, ktorý to napísal, tú knihu, tak sa nahneval.
A spýtal sa ho, koľko nedeľných škôl si vybudoval. Ani jednu. On len skončil ten baptistický seminár, napísal túto knihu. Všetko to študoval. Ten náš človek povedal, ja som vybudoval cirkev a my sme sa dostali zo 70 na 700 ľudí. Takže viem, čo môže fungovať. Ja som skúšal, to nefungovalo. A ja som teraz bol počas tých rokov v službe a videl som, že to nefungovalo. Alebo možno zoberieš z toho 2 alebo 3 body. A ja som si povedal, dobre, zoberiem to 3 body. Tieto 3 body fungovali a sme sa zväčšili trojnásobne. Nemohol som zrať všetkých tých 14 bodov, ktoré on tam mal. Niekedy môžeš začať implementovať tie veci a nemusí to fungovať. Ale tvoje zhromaždenie potrebuje vedieť, že ich máš rád a že sa ťa môžu dotknúť. Ďalej pokračuje, schopný učiť, aby bol schopný učiť. King James preklad hovorí zručný vo vyučovaní. Iný preklad hovorí majúci dar vyučovania. Amplified preklad hovorí spôsobilý a kvalifikovaný učiteľ. Living preklad hovorí musí byť dobrý učiteľ Biblie. Iný preklad hovorí schopný učiť. A iný preklad tiež hovorí to isté, schopný učiť. Pastor by mal a takisto môže vyučovať tak ako kázať. To neznamená, že musí byť učiteľ. Pretože on má ten pastorský dar a ten je nad tým. Počúvate ma? Boží ľud potrebuje byť vyučovaný. V niektorých kázaniach sme čítali, čo Pavol zavolal starších a povedal im, páste stádo Božie, krmte ich. Alebo páste stádo Božie, nad ktorým vás Duch Svätý ustanovil. My sme čítali takisto, že aj Peter takisto povedal niečo podobné starším, ktorým on písal. Povedal, teda starších medzi vámi, prosím, ja spolu starší, povedal im, páste stádo Božie, krmte stádo Božie. Ježiš to takisto povedal Petrovi, krm moje ovečky, pás moje ovečky. A tu hovorí, schopný učiť. Nepovedal, že musí byť učiteľ, pretože niekto je učiteľom, neznamená, že musí byť úspešným pastorom. Pretože nemá ten pastierský dar. Ale pastier by mal byť schopný vyučovať. Ak je to nevyhnutné, mal by vedieť vyučovať. Môžeš krmiť ľudí správnym kázaním. Mám na mysli jedného človeka, ktorý nie je učiteľom, nemá ten učiteľský dar, ale je veľmi úspešný pastor, káže, ale to jeho kázanie, ktoré káže, krmí ľudí, dáva im potravu. Jeden človek povedal, ja by som nevyučoval to, čo by som nemohol kázať. To, čo by som nemohol kázať, by som nemohol vyučovať. Čo ty myslel? Kázať znamená prehlasovať alebo hovoriť. Vyučovať znamená vysvetľovať. Takže čokoľvek ja kážem, tak by som nekázal, keď som to nemohol vysvetliť. Alebo to čokoľvek vysvetľujem, nevysvetľoval by som, pokiaľ by som to nemohol kázať. Pastor mal by byť schopný vyučovať. My teraz nehráme jeden proti druhému. Biblia hovorí o vyučovaní aj o kázaní. Čítali sme včera večer o Ježišovej službe, kde povedal, že v Matúšovi 9.35, že chodil po všetkých tých mestách a mestečkách a učil v ich synagógach, vyučoval a kázal.
Jeden môže byť povolaný vyučovať, exkluzívne vyučovať, ale je k tomu povolaný ako učiteľ. Pastor nie stojí skutočne v tom úrade učiteľa, lebo jeho povolanie, jeho dar je, aby bol pastierom, aby bol dohliadateľom, dozorcom, ale mal by byť schopný vyučovať a mal by si urobiť čas na to, aby vyučoval. Nie je učiteľ, ale môže vyučovať. Chvála Bohu. Amen. Neviem, prečo ľudia idú do jednej priekopy alebo do druhej priekopy. Ostaňme v strede cesty a nechoďme do priekopy. Ale dostaneš sa do priekopy, ak nebudeš opatrný a povieš, my potrebujeme učiteľov. Nepotrebujeme učiteľov. Ježiš zaopatril všetkých, aj učiteľov, aj kazateľov. A druhý zase na druhú stranu idú do priekopy. My nepotrebujeme kazateľov, potrebujeme len učiteľov. Boh robí to, že povoláva kazateľov. Všetky dary služobnosti by mali byť v manifestácii. Amen. Niektorí ľudia hovoria, Boh teraz robí to, že rozvíja kazateľov, my teraz nepotrebujeme učiteľov, my už poznáme to vyučovanie, potrebujeme teraz kazateľov. O, pane, ako môžeme byť nevedomí takto? Nie. Boh nezavrhol nikoho, ani jedného z nich. Na úkor toho druhého. Vďaka Bohu za kazateľov, vďaka Bohu za učiteľov, vďaka Bohu za dary služobnosti. Aby som povedal pravdu, každý z tých darov služobnosti by mali kázať. Apoštoli. Pavol povedal, ja som kazateľ na prvom mieste. Proroci. Nie, oni by mali najprv kázať. Ich prvá služba je kázať, nie prorokovať. A potom sa dostanú do priekopy. Samozrejme, evanjelista je tiež kazateľ, pastor je kaziteľ, môže byť aj učiteľ. Vyučovanie ako služba, to je jeho špeciálne povolanie, ale môže fungovať aj v inom úrade. Neviem ako vy, ale ja oceňujem všetkých Božích služobníkov. Môžete povedať k tomu amen? Takže nepotrebujeme obraňovať jednu alebo druhú vec. Poďme ďalej. Nie pijan vína, nie bitkár, nie žiadostivý mrzkého zisku, ale prívetivý, nesvárlivý, nie milujúci peniaz. Služobník. Tu sa hovorí, ako sme povedali, o pastierovi. Na prvom mieste nie človek, ktorý sa oddáva vínu. Nie človek, ktorý je závislý na pití, alebo výtržník. Nie ťažký pijan. Nie taký, ktorý sa oddáva pitiu. Nie výbojný, ale jemný a taktný. Living preklad hovorí, nesmie byť opilec. Iný preklad hovorí, nie alkoholik, nie násilný, ale vľúdny a jemný. Iný preklad, nie pijan, nie bitkár, nie milujúci peniaze, nie taký, ktorý využíva svoj úrad k tomu, aby vylákal od ľudí peniaze. Samozrejme, že okolo toho boli malé vojny ohľadne toho výrazu nie pijan vína. V rôznych krajinách a v rôznych kultúrách fungujú rôznymi spôsobmi. Počúvate ma? Ja som čítal v jednom časopise letničných po druhej svetovej vojne jeden z hlavných dohliadateľov, superintendant tej cirkvi bol v Európe a mali tam nejakú konferenciu, letničnú konferenciu. On povedal, že
že vedúci tej cirkvi, letničnej cirkvi v Európe mali spoločný obed a oni tam podávali víno. V Amerike to nerobíme. Nevedel som, čo mám robiť a tak som tak trošku si pripil. Urobil som že som si trošku odpil a ten vedúci z toho letničného hnutia prišiel ku mne a povedal mi, hovoria mi, že niektorí svätí v Amerike pijú kávu. A on úplne to prehltol, povedal, áno, ja sa to hanbím priznať, ale niektorí áno, niektorí pijú kávu. On bol jeden z tých, ktorí pili kávu. Vidíte, tu v Európe, v tej cirkvi nepili kávu. Amen. Iný misionár mi zase povedal, pred niekoľkými rokmi mali sme nejaké stretnutie, mali sme taký banket, potom sme mali nejaké voľné dni a ja som kázal v miestnej cirkvi u jedných misionárov, amerických misionárov. A ten človek bol predajca nejakej firmy, ktorá distribuovala alkohol. Bol úplne najvrchnejší predajca, ale začal piť tak sociálne a stal sa alkoholikom. Musel skončiť s pitím, lebo by strátil svoju prácu. Takisto prešiel nejakými liečeniami, aby sa uzdravil z toho alkoholizmu. Potom bol spasený, bol vyslobodený a povolaný kázať. Bol povolaný kázať. Ako biznismen mal také videnie a videl sa, ako káže v Ríme. A povedal, keď som tu prišiel, dokonca aj títo letniční kazatelia mi povedali, tu v Taliansku oni pijú víno, oni ku každému obedu proste podávajú víno a musíš s nimi to piť, pretože ináč by sa urazili. Ak by si neprijal to víno, tak by... On povedal, ja nemôžem piť, ja im to vysvetlím, že ja som bývalý alkoholík a ja sa nemôžem dotknúť alkoholu. Oni povedali, väčšina mojich ľudí tu na v cirkvi k jedlu servírujú, podávajú víno. Nemyslím džús, ale víno. Ale môžeš si tu kúpiť také víno, ktoré je lacnejšie než voda, než fľaša vody. On povedal, ak by som ti mal povedať pravdu, ten druh vína, ktorý oni pijú, má toľko alkoholu, že akurát zabije tie nejaké vírusy, ale nemôžeš sa z toho opiť. Možno, že je to dobré vypiť to víno, aby ti to dezinfikovalo vnútro. Ale to nie je výhovorka pre nás. To, čo oni robia tam. No, všetko je napísané v Biblii, čiže musíme ísť podľa toho. Na tom istom výlete, čo som bol, o ktorom vám hovorím, s obchodníkmi plného evanjelia, mali sme nejaké voľné dni. Moja manželka, sme navštívili niektoré pamätihodnosti od Neapola a išli sme až dole na juh Talianska. Potom sme išli do Florencie a potom sme išli hore. A potom sme išli tam do toho mesta, kde majú tie vodné taxíky. Ako sa to volá? Venecia, Benátky. Takže na tom výlete niektorí z nich urobili výlet do Švajčiarska. Jedna z manželiek toho obchodníka plného evanjelia sedela pri mojej manželke a pri mne. Bolo nás viacero služobníkov. A ona hovorí, ja som videla reverenda toho a toho, ako pil víno. On môže piť víno, ale ja nemôžem. A oni potom začali piť víno a stali sa z nich alkoholici. Ja by som to nechcel mať na svedomí. Nechcel by som dať zlý príklad niekomu inému. Pavol povedal,
Rozumiete, meso obetované modlám, to nebolo meso, ale bola to krv, ktorú obetovali. A Pavol povedal, keby vám niekto oznámil toto je obetované modlám, nejedzte pre toho, kto to oznámil. Nesmieme zabudnúť, že musíme fungovať podľa zákona lásky. Povedal som amen. Takže musíme jednať s týmito vecami, ale musíme rozumieť, že my v Amerike nedávame dobrý príklad a môžeme dostať ostatných do problémov. Tak nech vaša sloboda nie je na zahambením druhým. Čo sa týka vás, neviem, ale čo sa týka mňa, ja sa naštvem, nahnevám sa, neviem, či je to duchovný hnev alebo telesný hnev, ale ja sa nahnevám, veľmi sa nahnevám a ja vám poviem prečo. To bola jedna z vecí, ktorú spôsobil môj otec, pretože bol alkoholik. Gambloval, mal ženy a pil. To je jedna z vecí, ktorú som zažil ako 6-ročný chlapec. My sme začali školu, keď som mal 7 rokov. Boli sme s nejakými kamarátmi, ktorí ma zobrali domov k sebe a ten chlapec prišiel a priniesol, mal taký chlieb, ktorý bol taký pečený a ja som to iba zavoňal a som odpadol, pretože som dlho nejedol. Tá pani, jeho mama, keď ma videla, že som odpadol, tak ma oživila, zavolala mojich starých rodičov. Mama nebola toho schopná, ona prišla a zobrali nás. Ja viem, čo to znamená byť hladný. Nikto mi nič nedal. Až kým som nezačal kázať, keď som mal 17 rokov. 17 rokov jedinú vec, ktorú mi niekto dal, mali by nejaké biele tričko a jeden taký teplý sveter. Ja viem, čo to znamená byť hladný, viem, čo to znamená byť, keď ti je zima, viem, čo to znamená byť, keď nemáš tie veci. A to spôsobil alkohol. A ten alkohol to spôsobil, pitie to spôsobilo. Vy musíte rozumieť tomu, že prečo to nenávidím. Ja sa nedám dokopy s človekom, ktorý stojí za kazateľnicou a pije víno. Ja sa nechcem dať dokopy s ním. Ja vstanem a odídem. Ale keď ste v tom boli, tak tomu rozumiete. Keď sa dieťa popálí, tak sa bojí ohňa. Ste tam? Jeden z našich zamestnancov tu v Réme, je to niekoľko rokov dozadu, prišiel a chcel sa so mnou stretnúť, prišiel do mojej kancelárie, začal plakať a povedal, možno, že ste to počuli, ale miestny služobník tu u nás v Tulze, ten zamestnanec síce pracoval u nás, ale už aj slúžil, mal svoju službu. Ja som išiel s nimi na večeru, hovorí, a oni pili víno a takisto ma prehovorili, aby som aj ja pil víno. Prišli nejakí ľudia, ktorí ma možno videli, ja som si povedal, že radšej ti to poviem ja, než by to mal povedať niekto iný. A ja ťa prosím, aby si mi odpustil, už sa to nestane, ja som mu povedal, dobre, odpúšťam ti, ale nerob to znovu, ty to vieš lepšie. Mne jedno, či nejaký miestny služobník odpadol, ale ty, aby si neodpadol. Amen. Ale chcem ti povedať túto vec. Ak sa ti to stane znovu, nechoď za mnou a nehovor mi tu, akurát príď a napíš si výpoveď, lebo budeš musieť odísť. To nie je tvrdé. Povedz amen, ak môžeš. Ak nemôžeš povedať amen, tak nie to je jedno, pretože tak je to tak, či tak. Takže potrebujeme hovoriť o týchto veciach vo svetle Biblie. Takže on pokračuje ďalej, čo hovorí? Nie pijan vína, nie bitkár. King James hovorí, nie výtržník. Nie výtržník. Iný preklad hovorí, nie taký, ktorý robí výtržnosti. To môže znamenať doslovne, ale takisto svojimi ústami môžeš robiť výtržnosti.
Amplified preklad hovorí, nie výbojný, nebuď bojovný, ale jemný, vľúdny a taktný. Nie hádavý, ale zhovievavý a mierumilovný. Iný preklad hovorí, nie hádavý, ale buď vľúdny a slušný. Revised preklad hovorí, nie násilný, ale jemný, vľúdny. Iný preklad, nie bitkár, ale jemný, nie hádavý. Iný spôsob, ako to povedať, nie výtržník, ako hovorí King James preklad, alebo nie bitkár. Ja myslím, že čo naozaj chce tým povedať, že nebojuj stále s každým. Niektorí ľudia stále so všetkým bojujú. Ty sa môžeš vybojovať zo služby. Premýšľam o jednom človeku, nech je jeho srdce požehnané, dobrý služobník. On mal prebudenecké zhromaždenia v mojej cirkvi, naozaj excelentné kázanie, povedal by som nadnormál. Ale stále musel bojovať. Mal taký bojový postoj. A vyslovene sa vybojoval zo služby 7 rokov, až po 7 rokoch sa spamätal a vrátil sa späť. Ale premýšľaj o tom, všetkých tie roky služobnosti, ktoré mohli byť požehnaním, sú stratené. Namiesto toho, aby bol vľúdny, aby bol slušný. Niektorí ľudia musia bojovať s každým. Nemajte taký bojovný postoj. Dnes večer budem o tom ešte hovoriť viacej. Takže postavme sa, už nám skončil čas. Dnes večer budem pokračovať hneď v tomto bode. Máme ešte kopu dobrých ďalších vecí. Amen. Niektorí čítali ten verš, ktorý Pavol hovoril Timoteovi, bojuj dobrý boj viery, ale oni len prečítali to slovo, že bojuj, ale nečítali, že v čom majú bojovať, že majú bojovať dobrý boj viery, nie bojovať so všetkým.